lebo svieti slnko, aby to nespieklo tam. Dobre? A ty si nás čísla, idem aj teba. No, tak. Dobre, poď hore, chyť sa tu hore. Bolo nechať tak, kde. Jedna, druhá noha vedľa seba. Nie, nohami napred, Nohami. Hlavu nechať mu ešte. Najprv nohy. Vystúpaj pekne na parapetu. Na parapetu. Tak. Čo sa mám chytiť? Dobre, druhú daj nohu tam. Záňu do okna. Tu sa môžu zvonku teraz chytiť. Tak, dobre. Pozrieť dolu. Kokoč. Právo, Kokoč. Stred v poriadku. Erika, ideš! Dobre, Erika, my sme pripravení. Ja nie som. Rozpáš. A nechá to, poď. Je to strašné. Poď, Pohode. lepšie. Vyššie ruky, hlava do záklonu. 3, 2, 1. Počkať! 3, 2, 1, jump. Dobre. Rozpáš ruky, pozri sa k nohám, ide ti lano. Karabinku do karabinky. Máš? Rozpáš ruky. Ťaháme ťa. Hej. Ešte, závit, jeden. Jazda. Čo sa stalo? Nič, zatiaľ sa to... Pohodej. Bo si kričala, že au, tá neviem. Nie, ono to len také bolo, že idem sa zabiť, že? Á, až teraz to došlo, hej? Pozri hore. Počkaj. Dobre, pozor na hlavu, dobre. Čelom ku mostíku sa naštevuj, prosím ťa. Tak, čelom ku mostíku. A tu taký stres, tak už sa pozvaná. Keď cvikneme ruku v čelom. Tak, vynikajúco. Zlanom. Tak, a poď sa sekundu. Výborne. Nie. O pol čísla väčšie, čo? Chyť sa tu hore. Ešte som si ich aj neskontrolovala. Nepozeraj sa si. Na pravú nohu máš široký strebienok. Poď tam. Pohne. Poď tu ďalej. Ja vyzne, kľudom aj počúvaj.